Tvoje predpokladané ročné výdavky vynásobíš číslom 25. Povedzme, že na život potrebuješ 1,000 eur mesačne. To robí spolu 12 000 eur ročne. Vynásobíš si to číslom 25 a výsledná suma je 300 000 eur. Toto je tvoja cieľová suma. Teraz si asi hovoríš, nemôžem ušetriť toľko peňazí, to je príliš veľa. Úplne to chápem, no zamysli sa nad tým takto. Väčšina ľudí nemá problém s budovaním majetku v nemovitosti. Je celkom bežné, že si vezmeme hypotéku na 300 000 eur, aj viac, a budujeme kapitál v týchto výškach. A väčšina ľudí si nemyslí, že je to čudné alebo neobvyklé. Zdá sa však nemysliteľné budovanie akciového portfólia v týchto sumách.